Vážené auditorium, teda chcela by som vás oboznámiť s kazuistikou z nášho pracoviska. Dieťatko bolo prvým dieťatkom svojich rodičov, narodené síce hranične pre termíne, ale bez nejakých závažnejších poporodných komplikácií. Vzhľadom na teda dovtedy platnú očkovaciu legislatívu bol kalmetizovaný. Rodičia mali rovnaké priezvisko, pochádzali z jednej lokality, zvažovala sa tam teda aj konsanguinita a na prvý pohľad bolo u dieťatka markantne výrazné mikrocefália s obvodom hlavičky o 30 cm, vtáči profil nosa, ustupujúce čelo a vyšší koreň nosa, na základe čoho bolo doplnené genetické vyšetrenie, kde už bola prítomná chromozomová instabilita a neviem, prečo mi to prepína. A na molekulovo-genetickej úrovni potvrdená teda mutácia v homozygotnom stave pre Nijmegen-Brückichov syndrom. Teraz, ak dovolíte, prebehneme rýchlo syndrom, lebo som si pripravila pre vás aj interaktívnu otázku. Je to autozomovo recesívne ochorenie, lokalizované na dlhom ramienku 8. chromozómu, charakterizované jedného už klinicky, prítomnosťou chromozomovej instability, radiosensitivity in vitro, prítomnosťou kombinovaného imunodeficitu a homozygotnej mutácie dvoch aliel, najčastejšie v lokusoch 657 až 661. Ako homozygotná forma sa vyskytuje zriedkavo 1:50 až 90 tisíc, čo je ale teda zarážajúce. V slovanskej populácii sa výskyt asymptomatických nosičov, čo sú heterozygoti, vyskytuje 1:177 až 1:130. Výsledkom mutácií je teda neúplná dĺžka alebo chýbanie génu pre nibrín. Nibrín je súčasťou komplexu reparácie DNA, MNR komplexu a keď teda chýba, dochádza k tvorbe mutácií, k poruche bunkovej proliferácie, poruche bunkového cyklu, poruche apoptózy poškodených buniek, hromadia sa prestarnuté bunky, je tam porucha izotypového prepínania. Týka sa to hlavne rýchlo sa deliacich buniek a tkaní. Predilekčne teda tie mutácie sú na chromozóme 7, 14, potom sú to gény pre receptory T a B lymfocytov, ako aj ťažké reťazce imunoglobulínov. V klinickom obraze dominuje mikrocefália, dysmorfické črty tváre ako vtáči profil, ustupujúce čelo, môžu byť prítomné kostné, kožné zmeny, ako aj vývinové chyby uropoetického systému análnej oblasti. U dievčat sa popisuje primárna ovariálna dysgenéza. Vyvíjať sa môžu normálne, psychomotoricky časom retardujú, je tam už od začiatku prítomná rastová retardácia, primárny imunodeficit, trpia závažnými infekciami a do 21 roku veku pacientov až 50% má malignú komplikáciu. Mikrocefália má progresívny charakter, vekom sa zvýrazňuje, môže byť aj falošne negatívna, pokiaľ je napríklad lobečná dutina vyplnená arachnoidálnou cystou, ako to teda môžeme vidieť na týchto MR-kách. Imunodeficit je prítomný vždy, je spôsobený teda jednak leukopéniou, lymfocytopéniou. Tu teda vidíme, že je znížený imunoregulačný index, je postihnutá aj B, aj T bunková imunita, je tam nedostatočná odpoveď na stimulačné testy, býva hypogamaglobulinémia. Vhodné je sledovanie aj BCR, TCR klonálnej prestavby periférnej krvi, ako aj sledovanie prítomnosť postvakcinačných protilátok a kontakt týchto detí s infekciami jednak herpetickými, ako aj infekčnými hepatitidami. Pokiaľ je stav stabilizovaný, stačí jedenkrát ročne, pri progresii poškodenia je to častejšie. Najčastejšími komplikáciami sú infekčné a maligné komplikácie, už spomínané jednak herpetické infekcie, ako aj infekcie infekčnými hepatitidami a opúzdrenými kmeňmi. Len 30% pacientov je vôbec schopných si tvoriť protilátky proti pneumokoku. No a potom rôzne oportunné infekcie. Z maligných dominujú hematologické malignity, ale v literatúre popisované sú aj solidné tumory, či už nervového tkaniva, svalového tkaniva, ako aj karcinómy. Takže u nášho pacienta vlastne v tom gestačnom veku jeho obvod hlavičky predstavoval už pri narodení -3,5 smerodajnej odchýlky. Doplnené boli vyšetrenia jednak sonografické, jednak MR vyšetrenie, ktoré nepoukázali na nejaké štrukturálne zmeny. Vidíme, že v sledovanom období sa tá mikrocefália mierne zvýraznila. Imunitne bol sledovaný v období teda tranzitornej hypogamaglobulinémie. Vidíme, že bol ťažko leukopenický, ale táto leukopenia mala taký tendenciu k zlepšovaniu. Lymfocyty kolísali, T-lymfocyty tiež sa držali na dolnej hranici, NK bunky sa normalizovali, čo teda nebolo pre ňoho priaznivé, že sa znižoval imunoregulačný index. Imunoglobuliny síce tvoril, ale boli na nízkych hodnotách.
Potriedy imunoglobulínov tiež si tvoril a do sledovaného obdobia nebol v kontakte s týmito infekciami. Tu vlastne je znázornený graf imunoglobulínov, ale tento pik je už spôsobený iatrogénne. Tu by som vás teda chcela poprosiť aj o spoluprácu. Takže komplikácie sa u dieťatka objavili veľmi zavčasu, nemal ani 2 3/4 ročka. Pri ľahkom respiračnom infekte charakteru rinitis a febrilným priebehom sa objavila takáto markantná generalizovaná lymfadenopátia. Predilekčne to bolo práve za ušnicou v oblasti muskulu sternocleidomastoideus. Boli to také pakety tuhé, mierne aj začervenané, ale nebolestivé. V axilách nadobudali veľkosti aj až takéto pingpongovej loptičky. V úvode bol liečený aj antibiotikami, treťogeneračnými cefalosporínmi, ale na liečbu to nereagovalo. Zápalová aktivita bola nízka, leukocytóza bola taká mierna, ale ak si spomenieme na predchádzajúci slajd, tak pre neho to už bol trojnásobok normy. O čo sa teda mohlo jednať? Mohla to byť akutná infekcia charakteru infekčnej mononukleózy, primárneho imunodeficitu? Mohla. Mohla to byť BCG-itida u kalmetizovaného dieťaťa. Ako prvá manifestácia by bola taká dosť nepravdepodobná, že by to dieťa nemalo komplikácie. Mohla to byť choroba mačacieho škrabnutia vzhľadom na túto axilárnu lymfadenopatiu. Bol v kontakte s mačkou, to bol anamnestický údaj, alebo to bola diagnostika lymfoproliferácie v takto útlom veku. Literatúra udáva, že deti malignizujú okolo 7. až 9. roku života. Alebo to bola kombinácia týchto príčin, infekčnej a malignej. Ak dovolíte, budem pokračovať a objasníme. Takže doplnené boli jednak laboratórne vyšetrenia, ako aj zobrazovacie a histologické vyšetrenia. Vidíme, že vysoká hladina laktadehydrogenázy beta-2 mikroglobulínu nám smeruje k nejakému teda záveru. Elementy v periférnej krvi, pozitívna trepanobiopsia, kostné drenie, histologizácia lymfatickej uzliny, ako aj pozitívna klonálna prestavba TCR génu. Zo zobrazovacích metód tu máme teda lymfadenopatiu nielen teda v typických infekčných lokalizáciách, ale aj mediastinálne, retroperitonálne, parailiakálne, toto tak horšie vidno, ale je to celé prestúpené v koronárnom reze lymfatickými uzlinami a pozdĺž muskulu sternocleidomastoideus takisto je husto a veľa uzlín. Sonograficky niektoré uzliny vykazovali reaktívny charakter, niektoré maligné. Malignita, ktorá sa u ňoho potvrdila, zase bola veľmi vzácna v detskom veku, lebo bol to zrelý T-lymfóm a ešte aj leukemizovaný. Dieťa podstúpilo chemoterapiu, v podstate ešte v úvode dobre reagovalo na liečbu, ale počas teda liečby z jeho ľahkého respiračného infektu sa postupne tento progreduje do bronchitidy, bronchiolitidy, vyžaduje si jednak intenzívnu inhalačnú liečbu, v rámci poliekovej pancytopénie sa dostáva k septickým komplikáciám, vyžadujúci si už aj masívnu antibiotickú liečbu, trápi sa s otitidou pneumokokovou, antimikotiká sa tam musia pridávať, práve tu dostáva tú substitúciu Ivigou, je na hranici viability, masívne substituovaný hemoderivátmi, ale podarí sa toto štádium u ňoho zvládnuť. Veľmi skoro však dochádza k takýmto kožným leukemickým infiltrátom a vlastne k včasnému klinickému relaxu ochorenia. Tu môžeme vidieť aj tú infekčnú odozvu, ako som už spomínala, pneumokoka, ďalej herpetické infekcie, ako aj mykotické. U detí je liečba jednak štandardizovaná podľa medzinárodných protokolov, ale vzhľadom na tento syndrom je individualizovaná hlavne redukciou alkylačných cytostatík. Je možné využívať aj alternatívne liečby, ale vlastne zatiaľ iba z toho B-radu. A po druhom klinickom relapse je indikovaná alogénna transplantácia kmeňových buniek. Sice môže základné ochorenie progredovať, vzniknúť sekundárne, terciárne malignity, ako aj toxicita liečby má vysoké percentá, infekčné komplikácie orgánové. Vidíme, že podľa tohto grafu a štúdie vlastne kolegov z Düsseldorfu je tam prežívanie viac ako 50%. Z literatúry teda je známe, čo som už aj spomínala, že tá maligná transformácia je vo vyššom veku a 30% pacientov je diagnostikovaných vlastne syndromologicky do Nijmegen-Brickicha až pri prevalení sa nejakej malignity. Tento pacient v súčasnosti je liečený na žiadosť rodičov v zahraničí. Už v podstate má 4 roky, donedávna dobre odpovedal na liečbu, avšak podľa posledných neoficiálnych údajov je v druhom klinickom relapse. Tu by som záverom chcela poďakovať pracoviskám, ktoré sa podieľali na diagnostike komplikácií. Nebolo to teda len regionálna záležitosť, ale aj niektoré slovenské a európske pracoviská.
Ďakujem za pozornosť.